riadka základe Kvášov, dievčatá. O chvíľu sa naštartuje mašinka. A zatiaľ si povieme, 11. miesto Strženice, 6. Dohňany, 4. Lednické rovne a potom si to dohovoríme. Kvášov, dievčatá. Čakal som na spraviť ten oblúk, ktorý tak vyštartoval od toho rozdeľovača dopredu, ale dopadlo to ešte celkom dobre, aj keď trošku to možno natiahlo čas. 20-23 pravý výsledný a 19-16 ľavý rýchlejší dievčata z Kvášova.